Počas posledného roka Rada mládeže Žilinského kraja každý mesiac realizovala vzdelávacie aj tematicky zamerané stretnutia pre zástupcov mládeže z mestských mládežníckych parlamentov, mládežníckych organizácií aj pre dôležitých dospelých ľudí, ktorí ovplyvňujú život mladých ľudí v meste a obci. Výsledkom pravidelnej práce je zvýšenie záujmu mládeže o život v miestnej komunite, zlepšenie spolupráce mládeže s vedením miest, skvalitnenie činnosti mládežníckych parlamentov a miestnych mládežníckych organizácií. K téme aktivizácie mládeže sa za posledný rok na 19 pracovných a vzdelávacích stretnutiach osobne vyjadrovalo viac ako 50 zástupcov mestských mládežníckych parlamentov a mládežníckych organizácií s viac ako 150 účastníkmi. Uvedené aktivity boli súčasťou projektu Krídla pohybu, ktoré realizovala Rada mládeže Žilinského kraja vďaka finančnému príspevku Hodiny deťom z nadácie pre deti Slovenska.